Každý z nás sa minimálne raz v živote dostane priamo alebo bude súčasťou situácie, kde je ohrozený život človeka a o jeho osude rozhodujú nie minúty, ale sekundy. V takomto prípade sa určite stretnete s týmto špeciálnym záchranným vozidlom a so skupinou profesionálov, ktorí sú jeho súčasťou. Ako však taký výjazd rýchlej zdravotnej pomoci vyzerá? Súčasťou tohto vozidla a každého výjazdu smerujúceho k záchrane ľudského života je presne definovaná posádka. Kto sú tí ľudia, ktorí tvoria tým záchranárov rýchlej zdravotnej pomoci? Pri najťažších prípadoch a stavoch ohrozujúcich život, pri bezvedomí, šoku či zástave dýchania vychádza do terénu posádka rýchlej lekárskej pomoci. Prvým z trojčlennej posádky záchrannej služby je vodič záchranár. Jeho úlohou je doviesť bezpečne vozidlo a posádku na miesto zásahu a taktiež asistuje sestre pri zdravotných úkonoch, zabezpečuje transport pacienta a komunikuje medzi policajtmi a hasičmi. Vyšetrenie pacienta, stanovenie diagnózy, liečby a jeho ďalšie smerovanie zabezpečuje lekárka. Tretím členom posádky je sestra. Tá podáva lieky na príkaz lekára a ošetruje rany, zlomeniny a meria vitálne funkcie. Ako môže každý z nás pomôcť priamym poskytnutím predlekárskej prvej pomoci, si povieme na budúce.